prvý deň mojej prechádzky. Deň druhý, smer Lodenica. Tento káčer sa ma snaží predbehnúť, tak mu dám trochu náskok. Choď, jeď, vole. Deň tretí. Deň štvrtý. Deň piatý. Deň šiestý. Deň siedmy. Deň osmý. Pokračujeme stále. Takže dneska máme 9. deň mojej výzvy a ideme ďalej. Dneska už sa pokúšam aj trocha behať. 10. deň v pohybe. 11. v pohybe. Deň 12. v pohybe. Deň 13. v pohybe. Ideme na to. Pokračujeme. Deň 14. Stále v pohybe. 15. deň v pohybe. Deň 16. Ideme ďalej. Čakáme. Deň 17. Ja sa stále hýbam, aj keď prší. No, takže dneska 18. deň a ideme ďalej. Deň v pohybe, len tento môj reumatický život. 22. deň na ceste. Ideme ďalej, pokračujeme. Máme po sviatkoch, tak ideme makať. Dneska túto spoločnosť, tento kameň na nohe. Dneska je čo? 24. deň. Takže dneska tu máme 24. deň v pohybe. Ideme, makáme ďalej. Dneska som bola aj ráno, ale strašne ma bolo rameno, mala som v sebe tabletku. – 25. deň na ceste, ideme ďalej, pokračujeme. 26. deň v pohybe. Dneska sa nám troška ochladilo, fúka, ale športovať treba. 29. deň v pohybe, už mi chýba iba jeden deň. A výzva mesačná na štartovanie môjho života, môjho pohybu. U konca. Úspešne. Sme zdvihli moju kondíciu. Posledný deň mojej výzvy. Kondička zlepšená.